Vo štvrtok 5. mája to v jednej útulnej reštaurácii pod Bratislavským hradom naozaj ožilo. Stretlo sa tu mnoho priateľov, spolupracovníkov a známych divadelnej a televíznej herečky Petry Palevičovej. Tá okrem vášne pre umenie zdieľa aj radosť pre kulinárstvo. A preto nie je divu, že jedného dňa uzrela svetlo sveta knižka plná lákavých receptov pod názvom Láska ide cez žalúdok. A keďže máme v televízii Bratislava veľmi radi jedlá akéhokoľvek druhu, nemohli sme pri krste herečkinej knihy chýbať. Želáme tejto knihe, my súdičky, naozaj, aby sa jej darilo, aby obcapkali všetky, aby ste jej tam dali veľa múky, veľa cukru, veľa soli, všetky ingrediencie, ktoré treba, a aby sa ti Peťa, ale aj nám všetkým darilo urobiť fantastické jedlá. Tak. Nuž a zaujímavými hostiami sa to na krste knihy Petry Palevičovej naozaj len tak hemžilo. Okrem herečky Bibiany Ondrejkovej či speváka Paľa Drapáka prišla na krst aj speváčka Beata Dubasová, ktorá bola aj krstnou mamou tejto milej knižky. V nej si nájdete napríklad aj typické rodinné recepty. Sú tam rôzne recepty, sú to naše rodinné recepty, ktoré sa tradujú. Sú tam aj nejaké moje, ktoré som ja, dá sa povedať, že vymyslela alebo upgradeovala, lebo ja rada spájam rôzne recepty a najradšej sa špecializujem teda na torty, že zoberiem z jednej torty korpus, druhej krém a nejakým spôsobom to prepojím a poprepájam. A potom sú tam samozrejme recepty mojich kolegov, kolegyň, kamarátov, kamarátek a takisto aj mojej krstnej mami Beatky. Dala som také recepty, v podstate zistím, že čím som staršia, tým mám radšej také jednoduchšie recepty, až tak dlho sa nebabrať v tej kuchyni, lebo nejak zistila som, že ten čas je mi drahý, takže rada varím, myslím si, že celkom slušne varím a táto knižka je veľmi inšpiratívna, tam na ktorej strane človek otvorí, hneď ho inšpiruje, tam naozaj veľa receptov, na každej stránke sú dva, takže už som sa inšpirovala, už som aj niečo podľa Peti robila a ja som tam dala také, myslím, že je tam nejaká ryba treska v mandlovej omáčke a ešte je tam jeden zákusok, tvarohový, lebo tvarohový mám najradšej asi. Autorka knihy o varení sa zamyslela aj nad otázkou, či má nejaký špeciálny recept, ktorý je jej srdcu najmilší. Nemám jeden konkrétny recept, ale je to niekoľko receptov, ktoré mám od svojej mamy. Vlastne, ktoré sú také zdedené, tie také rodinné recepty. A to je napríklad maminkina paradajková polievka, alebo ešte je tam vianočná polievka. A potom samozrejme torta, maková torta, makový múro. To sú asi také naj. Sú tam aj recepty pre takých menej zdatných kuchárov? Ale áno, sú a editorka Ľuba Nitrová, ktorá sa dnes nemohla zúčastniť a touto cestou by som jej teda zo srdca chcela poďakovať, že nám to zeditovala, mi povedala, že sa jej veľmi páči tá kniha, najmä z toho dôvodu, že je napísaná aj pre úplného začiatočníka, že vlastne úplný začiatočník dokáže podľa tej knihy variť. Ak by ste sa nebodaj po prečítaní knihy prejedli, tak vedzte, že si už čoskoro môžete oddychnúť pri čítaní ďalšej zaujímavej literatúry od Petry Palevičovej, ktorá bude tentokrát pre detského čitateľa. Áno, už je v šuflíku a sú to rozprávky, ktoré vyjdú dvojjazyčne. Na jednej strane slovenčina, na druhej angličtina. A sú to klasické rozprávky o princeznách, princoch, králoch a také. Súčasťou krstu bola vo štvrtkový večer aj dychberúca ohňová a svetelná show, módna prehliadka, nechýbala tombola, ale i skvelé hudobné vystúpenia. Počas večera ste mohli ochutnať aj niektoré z kvalitných značkových vín. Napokon, ale aj tak viacerí skončili pri jedle. Ja rada varím, rada pečiem a teda ako je na mňa aj dobre vidno, veľmi rada jem. A nemám na varenie až toľko času, koľko by som teda chcela mať, ale našťastie mám dobré pokračovateľky. Moje dcery sa tiež chytili tohto fachu a baví ich variť a vymýšľať všelijaké veci. Varia zdravo a výborne. Ja som do tejto knihy tiež prispela jedným z receptov. Dala som tam môj obľúbený zapekaný plnený baklažán a samozrejme, že som bola zvedavá, čím prispela Petra a kto všetko ešte do knihy prispela. Zaujali ma tam teda tie sladkosti, hlavne, ale aj plno iných jedal. O tom, že láska ide cez žalúdok, nás presvedčili aj manželia Drapákovci. Ja mám ešte také iné porekadlo, že
Najedený chlap, spokojný chlap. Áno, a že keď je plný žalúdok a prázdne nie, tak vtedy je to všetko dobré, vtedy je to správna situácia. A verím, že tu u Peti nájdeme také recepty, pretože moja Žanetka, ona varí fenomenálne. Ja som presne to, čo povedala, ja mám láska ide cez žalúdok a mne tej lásky v žalúdku toľko zostáva, že ja nepotrebujem nič iné, takže som úplne spokojný s jej kuchyňou. Čo vám najviac od manželky chutí? Od manželky? Čokoľvek. Čokoľvek ona urobí. Ona robí všelijaké dobré veci. Brinzové halušky robí fenomenálne. To musí byť normálne zemiakové, originál struhané. Sviečkovú, ale aj vepšo knedlo zelo, nenormálne, vždycky dochutí. Tak klasiku máme doma. Klasiku, ale ona robí všelijaké veci. Kúra na kapuste a takéto somariny. Takéto veci, ktoré naozaj, ja si na tom vždy pochutnám a velice, velice dobre sa napapám. Ja stále tvrdím, tá sviečková na smotane, to je môj najobľúbenejší recept, milujem to. Pálko robí domáce knedle, to ja neviem robiť, to sa priznám. Pálko robí knedle a ja robím ostatné. To je náš taký, teda môj a som najobľúbenejší recept. Jedlo miluje aj muzikálová a televízna herečka, speváčka Katka Ivanková, ktorá vniesla na krst knihy aj trochu kabaretnej atmosféry. Aký má zmysel sedieť doma sám? Poznám aj krajší svet, hlasnejšie pod tvár. Tu hudba hrá, pridaj sa k nám. Život je kabaret. Ja veľmi mám rada také kokosové mlieko, kari, žlté kari, červené kari, zelené kari, všetko kari. To je moje obľúbené. Ja v podstate veľmi rada papám, aj keď to nevyzerá, ale rada papám. Hej, akože papám naozaj rada. Ale mne hovoria Ivanková, to len rozpráva, že chudneš. Hlavne pečiem veľmi rád, väčšinou to robie vám ale v noci, pretože v noci mám čas, cez deň moc nie, takže veľakrát, keď zverejním na sociálnej siete aj nejaký recept, tak snažím sa robiť také veci, ktoré sú jednoduché, ktoré sú chutné, ktoré sú trošku iné. V čerstvo pokrstenej knihe Petry Palevičovej nájdete okrem tradičných rodinných receptov aj tie, ktoré sa zameriavajú špeciálne na pečenie, čo ocenila aj známa speváčka balkánskych pesničiek. Ja robím všelijaké koláčiky, torty a strašne mám rada tvaroch, jablka. Takže a ja to samozrejme nemôžem jesť, lebo ja by som sa tiež nezmestila potom ani do krídlových dverí. Na krste knihy, ktorá bude isto vernou spoločníčkou v každej kuchyni, nechýbala ani pani riaditeľka televízie Bratislava, ktorá prezradila, čím sa pri varení v minulosti inšpirovala. Ja som rada vždycky varila podľa kuchárskej knihy, taká hrubá. To je asi z roku 1960, ktorú sme mali v domácnosti. A podľa toho som to všetko, všetky recepty som vlastne vyskúšala. Posledný týždeň rada jem ľadový šalát, dám do toho trochu lososa, nejakú zalievku, teda nejaký dressing a už mám jedlo. Takže aj vďaka našej šéfke tu máme ďalší skvelý kulinársky tip. Tie ostatné môžete pokojne hľadať aj vy na približne 100 stranách nového literárneho počinu. Pridávame sa ku gratulantom a prajeme veľa spokojných čitateľov. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.